Cítíš niečo? Ne, ešte. Ani ja. Ani ja, chvála Bohu. Ešte to není. Aha. Budem kričať, alebo... Krič. Bude by si už dávať. Cítíš niečo? Už cítim. Ja ne. Ani ja. Počujem. Fuj, som. Ty vole. Už je zle? Cítiš? Cítim to, no. Poďte si čuchnúť. Cítiš to? Konečne. Stále to je horšie a horšie. Poď sem. Teraz ma to oprská. Daj, že cítim. No to normálne surové, ty kokos. To si dá. No nie je to už taký strašne skladek hovorili. No tak ale to horšie. Fuj, ty kokos. To chce. Uba čaká nič. Ale kandel je to riadny. Ty kakos. Ty kokos, ale sme len dobrý. Stále horšie a horšie. To si dá. To by teraz nie surové. Som čakal, že to bude horšie. A ja, ale... Už sa nesmrdí. Ne, možno tým, že je taká Už kosa. sa tu vyprchalo. No do si dá. Dobre. Už to nesmrdí. Ty kokos. Olejne ti to opad. Ne. Ale do huby by som to nedal, či by som to dal do huby. Sila. Fuj. No čo chcú s tým? Neviem. To by som nedal do huby. No spapaj. To je moc sila. To je... Do huby. Andrej. Niekedy také závany sú strašné. Alebo potom olejnej. Čo s tým teraz? Neviem. Cec to. Daj si skús to, keď si to znáš. Kaja? Námoč si v tom brádu. Poď čuchnúť. No, poďme. Daj si a potom si dáme. To normálne surové. Poskladáme sa ti na pivo. Inak aj ona je kaja. Odkladáme sa ti na pivo. Dobre, čo teraz? No. To nikto neochutná? By to chutilo. Dohrala to? Ne, chcela to olizať. Buba, no fuj. Ale je to ináč dobrý makovajs. Ale som čakala trošku viac od toho. Jak sa do toho zarýpol. Keď sa s tým hráš takto,
A normálne už... Choď tam a hej, to Akože- smrdí, keď sa s tým tak... Až keď takto sa s tým hráš. A akože by si to išla akože jesť. To je strašné. Máte naklo? Fuj. Toto už je len. Dobre, ideme. Dobre, sprac to. Zjedz to. Ja tam nechcem byť. No nič, takhle si to pošleme to stánke. Odtiaľ to fúka. Nechcem to cítiť. Pohode? Pohode? Smak? Smak? Maky. Ty si to ochutnal? Ne, čo sa zbláznil. Fuj. A možno to chutí lepšie ako to vodne. No nevím, to je za fuj. Tej chutě bych se zase nikdy nezbavila. Bruno, pojď to ochutnat To si. nikto nekloval, to je škoda. Ty kokosu. Ne, gube. Potom si bude skladať. Šmar. Zaťahlo. Ťahá to čo? Já to podle cítím. Necítiš to Ale že by vôbec? som to sťažovala. Teraz to, že a ty si to nečuchala, choď čuchnúť. Ne, Tak to trošku ne. A už som sa to dala zvládnuť. Stačí Není sa to vždycky mě. Já jsem čekala, že to bude horší. Ne, Erik. Bez si plače. Poď sem, poď. Poď sem. Ja to cítim furt. O, počkaj, to sa niečo... To je iba... To bol taký sladký závan. Trošku to rozmiešame, to vacie Poď sem, smrdí. poď. To nemá grády. No však poď sem, no. Dobrá, hádne, on už čakal, že kedy dostane. Nepôjde to nijak, tuším. To ne. To ne. To nedám. Mám mal promile. Taký Katrín? Nevďaka. Alebo... Čerstvenie. Ja nebudem dýchať. Iba si raz čupnú. Nečupiem si. Však raz a bude trikrát bolať potom z toho. Zacítiš ho tak. Ale nemôže zadržať dých do nekonečna, takže... Ja môžem dýchať aj ústaviť. No, cítim. Ja mne sa kladla tá ruka. Obleješ sa s tým, počkaj. Ty kokos, to smrad. Cítiš to? Paráda. Máme to všetci. Ty, aká paráda? Ovoňala? Dobre, že? To je bol taký dobrý nedelný obed. Fuj. Vieš to dám, ale vlastne jeden. To je dobre.